Čaute ľudia! Vítam vás u nového videa, tentokrát to bude vlog na chate na Orave, na ktorej sa nachádzame. Tento vlog bude mať 4 časti. V tejto časti vám ukážeme chata tour a okolie tejto chaty, takže poďme na to. Takže momentálne sa nachádzame v podzemí, kde začneme náš house tour a je tu vlastne prvá izba, čo je obývačka a hneď vedľa je kuchyňa s kúpeľňou. Takže ideme na to. Pomaličky sa predsúvame hore. Vchádza aj takáto pekná herňa, tu na hore máme bunker. Akurát je tu docela veľký neporiadok, keď sa na to tak pozerám. To sme tu rozhodne neurobili my. Takže toto je naša kúpeľňa. Izba. A ďalšia izba. O, to je tá moja. Izby sa presúvame úzkou chodbičkou. A toto je naša najväčšia izba. A tu máme ešte aj svoje vecka. A tu. Presúvame sa hore do čajovne. Tu je čajovňa. O, cukor. Takže takto vyzerá čajovňa a vedľa čajovne sa nachádza ešte malá podkromná izbička, ktoré sa idem teraz pozrieť. Celkom útulná, tam sú dve postele a tu je ďalšia veľká posteľ. Brato tu dole. A teraz vám ukážeme okolie chaty. Takto vypadá naša chata vpredu a je tu aj nádherná skalka, ktorú vám teraz ukážeme. Táto chata má aj veľkú záhradu, ktorú vám taktiež v tomto videu ukážeme. Takže záhradka pred chatou. Jo, a je tu lavička úplne nič a nič. A teraz sa pomaly presunieme na tú veľkú záhradu, čo je za chatou. Takže toto bola trampolína. Teraz ideme na dneska, tada! Tunak budeme dnes večer opekať, s čo vám určite ukážeme nejaké zábery, je tu pekne ohnisko. Nejaké kamene tu, neviem prečo, ale tam sú ďalšie, tam je ďalšie. No ten ide vyliesť. Tak bude dobre. Takže šplháme sa na kamene. Takže sme tu. Pohali. Ja s vami učím a vidíme sa u ďalšej časti. Čaute! Čaute! Čaute ľudia! Vítam vás u nového videa, tentokrát... Čau, to som vedomý! To nenatočíme už. Takže momentálne sa nachádzame v podzemí, kde budeme začínať náš house tour.